stále ako predtým. Hudba a nekonečný vesmír. Nemysli si, že som sa ja zmenil. Som nohami na zemi. Som nohami na zemi. Pamätám si na tie staré časy, keď som spoznával všetky jej trasy. Liečila mi všetky moje rady, ktoré život rozdáva. Tekajo Tomáš Botlo nádekatare lavutáriko familia a dadive hino maškaro budláče umelcike slováčiko. Butermanúša ke slováčiko le springdarde kanahás projekt talentovskeri show. Akor leskehás bíšte tu i berš a vľa propodio zla gitaraha presaviango dá nabaša velas. O Tomášis, nahoj čandro peskere bíšte panč berša likere lavri peskera čajora sava ke hineňa berš. No ovla muzika ha uštel te pirel te sovel. Kerel es hin peskero štúdio skaj rado kerel experimenty. Sa vláčo baša vybna skero sa vesin vláčo lavotáriko šuniben s tovelo moderna žánry vajsarín o jazz, hip-hop, vaj funky. Andre Savet hovelo Romano Štívos so diťol Andre Leskere Gila. Korkoro Penel kaj Janel te zabašavel okili Andro Aver Štívos vaj odáhin R&B vaj G-funk sa vodžal avrikatero Gangsta Repos. Hin odá Andre Leste. O Tomáš Botlo, hým a dadive idolos, buď terné manušenge, nech buď ter, le terné romenge. Nemyslíš si, že som my, ja nikdy nič nezmení. Vždy, keď padám z odná maká, muzika, ktorú vám rozdávam. De pále a mara diskusná relácia ha a radiuje sam kaša tekaj maškara mende avľa o Tomáš Botlo. Kanapes vakerol pale romani kultúra, buter penen kaj odahinča tradično romani kultúra, te tradično bašaviben, tradično giľaviben. O Tomášin siklica aver, ov bašavel buter bio terne manuša sa pale ste budžan. Tomáš manga suke, šukar rači kašate. Pekný večer. Pekný večer všetkým. My sme sa tu zišli s tebou, aby sme sa porozprávali trošku o tom, ako tvoríš, čo máš nové a ako vyzerala tvoja kariéra v oblasti spievania a hudby. Ale najprv by sme začali možno tvojim detstvom. Ako si spomínaš na tvoje detstvo? Tak detstvo som mal také isté ako každý iný človek. Hej, pochádzam z skromnej rodiny. A proste tá hudba sa u mňa prejavila vos, keď som mal nejakých 8 rokov. A to bolo tak, že u nás býval otcov bratranec, ktorý vedel hrať, mal som taký malý keyboard, hej, a vedel hrať, ako taký muzikant, že vedel hrať, ale slušný muzikant. Tak mi začal ukazovať nejaké melódie a potom to už išlo. Začal som opakovať a potom sa to neviem, ani sám doteraz neviem, jak sa to takto celé... Bola to viac menej romská hudba, alebo romský štýl, alebo aký štýl? Romská hudba. Romské melódie, známe romské melódie. Ako 16-ročný som mal už dieťa, dcérku. No a potom to nastal taký prelom v mojom živote, ktoré ma možno, neviem, som sa teraz... Chcel som viacej, hej, nejako ostatný, lebo ja to vidím na tých menšinách, ako u cigánov je to zaujímavé, že oni majú skoršie tie deti, hej. A potom sa to tak utápa, proste nerobia. Ja som chcel niečo iné, hej, iným smerom. Možno, že aj tá hudba mi tak pomohla trošku sa dostať z nejakých ťažkých chvíľ. Kto vás najviac vtedy podporoval, keď ste mali tieto ťažké chvíle, možno aj tej hudbe, či už to boli rodičia alebo manželka? Jedine rodičia, rodina. Čo ste si v živote najviac prijali, voľakedy? Ako mladý človek, ako tínedžer? Ako mladý človek, takto, aby sme sa pochopili. Každý jeden človek má poslanie na tejto zemi. Hej? Jeden je murár, jeden je maliár. Hej? Každý nemôžeme robiť tú... Jak to povedať správne, aby to pochopili ľudia. Proste každý sme iný, hej?
Ja to hovorím, že Pán Boh nám určuje, že každý má nejaké povolanie. Ja robím hudbu, hej? Robím hudbu, dávam do toho svoje pocity, píšem o svojom živote, píšem to, čo prežívam a dávam to cez hudbu. Murár zas stavia, hej? Takže je to rôznorodé. Ste vy taký cieľavedomý človek? Určite áno. Za všetkým si idem aj cez steny. Beriete ohľad na iných ľudí pritom? Tak a určite áno. To znamená, že robíte v živote aj kompromisy? Musí človek robiť v živote kompromis. Nemôže myslieť na seba. Nie som tak vychovaný, že aby som myslel na seba, alebo že proste som človek, ktorý keď vie pomôcť, tak pomôže. K čomu vás najviac viedli rodičia? Alebo aká klíma bola u vás v rodine, pokiaľ možno ide aj o to rómstvo? Byť skromný, slušný, inteligentný a vzdelávať sa hlavne. Ako sa u vás pestovala napríklad tradície a rómska kultúra? Každý máme svoje, každý si vytvoril tú svoju tradíciu, hej? Neviem, čo máte na mysli, lebo ja to vidím, každý sme nejaký, každý je iný človek, každý má svoje, svoje tie, čo si vytvoríte, svoje zákony, hej? Hodnoty. Takzvané hodnoty proste a... A aké sú teda podľa vás rómske tradície? Alebo som kultúra? Zaskočil. V čom spočíva? Rómska kultúra, ja rómskú kultúru považujem, že čisto hudba. Hej, hudba, lebo ľudia akože Rómovia sa radi zabávajú a sú veľmi, oni sú, ak podľa mňa Rómovia sú najtalentovanejší ľudia asi na svete. Keď ste boli v jednej talentovej súťaži a vtedy vás malo šancu spoznať vlastne celé Slovensko. Celé Československo. Celé Československo. Pomohlo vám to vo vašej kariére? To je okamih, ktorý v živote nezabudnem ani za 70 alebo 60 rokov. To je pre mňa... To bolo len 5 minút. Ja som dokázal eventuálne niečo nemožné, že za 5 minút som spravil to, čo nespravili ani ostatnej sérii, čo vyhrali, že ďalej pokračovali, hej. Lebo to bolo, tedy, to bolo také šťastie, že to pozeralo tedy cez 5 miliónov ľudí. Však len Slovensko má 5 miliónov ľudí. Takže zo zahraničia všetko, bo to bol veľký húk a proste som nečakal, že sa to takto vyvinie, hej? Lebo ja som už v podstate tedy už bol v takom éteri, že ľudia vedeli, že... Ale tak som spovedal, že chcem to ísť vyskúšať takto, že pre širokú verejnosť. Bolo to teda vaše osobné rozhodnutie ísť do takejto súťaže? Áno. Boli ste spokojní s tým, ako ste sa tam uplatnili, ako ste sa odprezentovali? Ten pocit, že som došiel domov, prešlo, však čo to sa natáča, prešli nejaké 2 mesiace a že Pane Bože, čo keď som to úplne sa zosmiešnil. Ale ja som už vedel tie ohlasy, však porota, to boli úplne najlepší pocit v mojom živote. Lebo v mojom okolí som bol vždy podceňovaný, že tento čo, viete, aká je tá rómska mentalita, že nepochopia určitých ľudí, že keď niekto robí nejakú, nazveme to nejakú, že inteligentnú hudbu, hej? Proste nechápali to proste. Som bol vždy taký, že a jak som išiel do talentu, hneď Rómovia inakšie začali rozprávať, že niekto inak niečo povedal v dobrom. Takže odtedy sa mi to zmenilo. Zmenil sa mi aj život. Vy ste teda nemali takú podporu iných muzikantov, alebo nemali ste takých okolo seba ľudí, ktorí sa zaoberajú hudbou, aby vás podporovali? Mal som kapelu, gitaristu, klaviristu a takto sme si chodievali hrať a medzi sebou sme sa podporovali. Vždy bola len viacej kritika, ale som vďačný, lebo kritika je vždy lepšia ako chvála. Kritika posúva? Posúva. Vy ste sa, dá sa povedať, zo dňa na deň stali takým známym, ale aj slávnym a vás obdivuje veľmi veľa mladých ľudí. Ano. Ako ste sa vy vysporiadali s tou slávou? Tak mladý som ešte aj ja, nemám 50. Ale trvalo mi to, ako, lebo ja som človek, keď idem do nejakého klubu hrať, čo sa mi teraz stalo napríklad, že som musel mať 7 ochrankárov okolo seba, tí ľudia šali, ja si to ešte doteraz neuvedomujem, chápete? Lebo som taký istý človek, aj keď rozprávam, že ten je namyslený, viete, a takéto tie fóry, tie cigánske. Proste ja sa cítim taký istý človek ako každý deň. Každý máme 2 nohy, 2 ruky. Len jeden robí takúto robotu, jak som spomínal, jeden robí to a jeden robí to. Máte teda pocit, že vás to nejako nezmenilo? Nie, určite nie. Asi ma to viacej nakoplo. Zmenil som názor na život. Okrem tej súťaže, čo také najväčšie ste v živote zažili, také muzikantské, také keď ste si povedali, wow, splnil sa mi sen, alebo toto som vôbec nečakal? Je jeden gitarista, a takto možno, že som sa dostal aj tej gitary, to je Attila Ronto. On bol súčasťou kapely Robi Lakatos. On hral, to je človek, ktorý pochodil celý svet.
Bensonovi hral takto, Benson mu takto tlieskal a skromný, veľmi skromný človek, on chodí do kostola hrávať proste a takto, veľmi skromný človek. A on dal do mňa možno tú energiu, takže to bol taký, zo začiatku, keď som mal 15-16, že on mi ide hrať gitary. A odtedy len on hrá gitary. Takže ste v kontakte. Sme. A to je pán človek aj muzikant. Takže možno on mi dal takú tú energiu proste, to je niečo neuveriteľné. A odvtedy? Možno, že ma ako odtedy? Odvtedy nič. Áno, a ešte teraz pán Gondolán, Antonín Gondolán ma pozval na svoje CDčko, čo bola pre mňa veľmi veľká podstava, lebo ten človek je tiež zázračný človek, to je čo neuveriteľné. Tak on, prosím vás pekne, on napísal takú skladbu, šaj, sa to volá. Džáme mangi pirani, boj bešel vašo paňori. Tak on to spravil pre mňa hudbu, všetko, aranžman a dal to akože, jak chcel, aby som tomu ja naspieval. Takže to bude na jeho albume ako hosť. Tak to je veľká postava, to sú ináč veľmi, veľmi staré piesne. Áno, takže on, veľmi známe. Toto ma tak potešilo, že toto bolo také pre mňa, že wow, že super. Asi to robím dobre, keď pán Gondolán si doma počúva moje pesničky. Určite áno. Dá sa vyžiť z muzikantského chlebíka na Slovensku? Dneska je taká doba, že je ťažké zarobiť aj z inou robotou však. Ja neviem. Tí ľudia, čo majú platy, to je také, že proste... Viete, že je to ťažšie. To sa týka aj muzikantov, hej? Je to ťažšie, lebo tým pádom, keď ten človek nezarába, tak nemôže sa ich zabaviť. Nemôže ísť podporiť toho človeka na koncert a zaplatiť si vstup, je to tak? Takže je to ťažké, hlavne na Slovensku. Ale ja najviac pôsobím v Čechách. V Čechách. Čiže to je viacej som v Čechách ako na Slovensku, bohužiaľ. Boli ste aj niekde inde v zahraničí, okrem tej Českej republiky? Ježišmaria. Tak samozrejme. Na koncertoch. Ako spievať, pôsobiť. Anglicko. Nemecko. V Anglicku je dosť silná rómska komunita zo Slovenska, z Očiek, a oni si často pozývajú takýchto umelcov zo Slovenska, z Čiech. Takže chodíte aj k tým Rómom? Väčšinou len k ním. Ako. Ja si myslím, že nastal čas, aby ste nám niečo zahrali. Čo vy na to? Dobre, zahrávam niečo. S tým zmíriť, no ale sa to nedá. A preto blúdim, spomníka ľudím, nechcem nikdu, lebo ťa ľúbim. Skúsme to ešte raz, skúsme to ešte raz. Čakám, kedy prídeš späť za mnou, za mnou prídeš. Čakám, kedy prídeš, a neprídeš. No vieš, kde si so mnou, som šťastný. Sám tvoríte tie texty, piesni a hudbu k tomu, alebo vám to pomáha niekto s tým? Takto. Vždy mám v hlave nejaký nápad, melódiu alebo niečo sa snažím prerobiť. Vždy si niečo načrtnem. Hej, sú texty, ktoré som písal ja, sú texty, ktoré mi písali kamaráti alebo umelci. A sú texty, ktoré si ja niečo načrtnem, ale začneme to riešiť v štúdiu hneď. A vždy začnem ja s tou témou, že chcem to mať, asi sa to bude hrať, alebo dám sa poradiť. Takže to... Ako dlho trvá taký zrod jednej pesničky? Fú. Od toho nápadu po samotný výstup? Tak keď človek má doma štúdio, za deň. To je rýchle. No. Prosím, vráca som nahral aj s textom, aj že sme to, ale hudba už bola hotová. So spevom aj s textom nám to trvalo nejakých 5 hodín. Máte vy osobne pocit, že ste úspešní na Slovensku? Nemám ten pocit. Prečo? Neviem, lebo ešte som nič nedokázal. Lebo som ešte mladý a ešte sa vyvíjam, takže nemôžem povedať, že som úspešný a že som nejaká celebrita, alebo že som známy. Vyvíjam sa.
proste idem ešte. Ešte nie som tam, kde by som chcel byť. Spolupracujete aj s nejakými inými rómskymi hudobníkmi alebo spevákmi? No nie, ale idem teraz robiť, mám rozrobené projekty, idem robiť, teraz čerstvo aj žijem s hudbou a chcel som, že duet, že so ženou. Tak som rozmýšľal, že z koho tam dáme. Tak teraz budem robiť, ale už tento rok to nestihneme, na budúci rok chcem robiť s Aničkou Lahovou, bude duet, takže ľudia sa môžu tešiť. Hudba už je hotová, aj melódia, riešime text. Takže toto bude taká spolupráca s Aničkou. Poznáme Aničku a tešíme sa samozrejme. Je to úžasná spevačka. Prečo ste si vybrali práve ju? Lebo som ju tam počul. Ako vy, ako Róm, vnímate situáciu Rómov na Slovensku? Napríklad tu na východnom Slovensku máme veľa rómskych osad, ťažký život Rómov. Čo, ako by som... Oslovuje vás to, alebo nejako určite to prenášate do tej nejak... svojej tvorby? Poburcuje ma to ináč. Poburcuje ma to, že proste, jak ako bielý, keď sa niečo stane na východe, toto ja neznesem, každého hádžu do jedného vreca. Kapete? Ale to teraz nie je to, že teraz, že oni sú... Proste aj u bielých sa nájdú takých zmetkári, aj u nás sú božužiaľ takí zmetkári. Čo s tým teraz spravíme? Povedzte. Na východe sú chudobnejší ľudia. Áno. Sú. Proste ja idem niekedy do kolien, keď vidím tie osady alebo niečo. Není mi to dvakrát jedno, lebo sme akože... No. Cítite spolupatričnosť s Romami? Áno, áno. Určite áno. A čo tak spája najviac Rómov? Čo si myslíte? Tak aj podvedome nemusíme sa ani poznať, ale čo nás tak spája? Všetkých Rómov spája hudba. A šport. A šport. Šport. Aká tvorba je už za vami, pokiaľ ide o vaše piesne? Máte vydané aj nejaké CD nosiče? Mal som ešte pred 2 rokmi som vydal album s názvom Moje ja. A teraz by som chcel niečo úplne iné. Teraz napríklad, čo idem robiť tú spoluprácu, čo som sluboval, tak ideme robiť také pravé španielsko-cigánske pesničko. Hej? Lebo doteraz ako, ten žáner bol vždy, že funky. Nie, to ako, že nedá sa povedať, že moja hudba je teraz úplne že funky. To sú, aby ľudia to pochopili, to sú prvky latina, flamenga, funky. Ja to tak miešam. Je to taký, že každé prvky z niečoho, tak to cigánske, hej, samozrejme to cítenie. Tam je ten temperament. Áno, temperament. Čo plánujete teraz najbližšie? Tvoríte niečo nové okrem tej Aničky Oláhovej? Tak projekty, hej. Projekty s kapelami chcem viacej spolupracovať. Určite. Zvyknite? A chcel by som, keby to vyšlo na budúci rok, mám už napísané a správené krásne pesničky. Chcel by som album vydať asi, no. Nosič. Vy ste človek, ktorý... je idolom, bez pochyby. Ako možno vy ani sám si to tak neuvedomujete, už ste to aj povedali, ale mladí ľudia si to veľmi uvedomujú. Cítite to ako takú zodpovednosť voči tým mladým ľuďom, aby ste boli takým príkladom, takým etickým, morálnym? Tak určite áno. Tak odteraz, čo ste mi povedali, som to nevedel, ale teraz to už berem na vedomie, že budem im príkladom. V dobrom. Dobrom, samozrejme len dobrom. Čo vás tak najviac posilňuje, ak máte nejaký problém životný, ak máte nejaké ťažkosti, ak máte splín? Gitara a ja. A tedy vyznikajú tie najväčšie, ako kvázi, nazveme to, že hity. To je také začarované, že sám seba sa bojím niekedy, že jak to je možné. Aký vy máte vzťah k Rómom? Dobrý. Jaký mám mať vzťah? A vy máte aký vzťah? Pozitívny. Neviem. Pozitívny. Pozitívny. Tak, jak som už povedal, každý, viete, zase nemôžeme si akože do výšin, ale tak ako medzi bielými a akože Rómami, všade sú dobré vzťahy, všade sú zlé vzťahy. Chodíte často na východné Slovensko? Nie. Nie. Čo vás oslovilo, že ste prišli dnes medzi nás? Ľudia, všetci, a že mi vypisujú hlavne z Košíc, že aby som došiel. Tak som to tak cítil. Prečo nie? Zas keď nedôjdem, tak budú si myslieť, že som mimo. Tomáš Botlo a voľný čas. No. Ako trávite voľný čas? Tak ja mám dosť veľa času, tak keď nekomponujem, ja neviem, chodím na kavičky. Máte pohodový život? Tak nestiažujem sa. Chodím sa, hlavne cvičím teraz. 3-krát do týždňa, 2-krát týždenne mám fitko a fotbal hrávam. No ale... Možno je to veľmi taká otázočka nech na telo. Nech sa páči. Ale bude o vašom tele. Dobre. Hej. Vy ste, keď ste boli v tej súťaži, tak ste boli taký chlap, taký trošku pri sebe viac a teraz ste tak fajn schudli. Čo robíte? Cvičíte? Športujem. Ale podľa ostatných ľudí berem nejaké omamné látky a na to neviem.
Wow. No, vážne? No to čo, jasné. A nevideli ste, ja som mal takto, ja som mal vyše 130 kg. A mal som problémy s tlakom. Mal som fakt problémy. Odkedy som schudol proste, tak som začal behať. Mne to trvalo nejaký rok a pol možno. A tí ľudia vždy, keď ma videli, povedali, vždy som išiel dole, nešiel som naraz, hej, nesmiete ísť naraz schudnúť. Tak začal som športovať najprv fotbal, najprv som takto, začal sám behať, nebavilo ma to, tak som začal fotbal hrávať s chlapcami od nás, geniálni športovci, tak som sa ten fotbal a potom som si pridal, aby to nevyselo a proste som začal formovať telo, proste chodím, cvičím, fitko. Takže športujete, športujem, to je ten baví voľný ma šport. Čas. Ale to sa nečuduje, my to máme genok, lebo otec má čierny pás karate. Wow, no to sme nevedeli. No. Ty si športovec, takže odtiaľ to máme. Brat hráva fotbal a tak, takže tak som sa tomu dopracoval. Ale cítim sa tak lepšie. No, ale neznášam také, viete, že on má onamné látky. Chápete? No, to sme počuli v rámci bulváru. No, áno, že onamné látky, a keby som to robil. Však je 2015 do moderná, lebo poviem, že áno, ale chápete, v živote. Obdivujete niekoho na Slovensku, alebo počúvate hudbu slovenských... Tak musím mať prehľad, takže počúvam každého, nemôžem robiť rozdiely, ale najviac som sa namotal teraz na Diny Košice. Vážne? Prisahám. Majú takú krásnu pesničku, ktorú aj budeme nahrávať teraz, za nejakú dobu, ktorá mi tak... Jak by bola pre mňa napísaná, ja to spievam, aj ako z kapelou proste. My tu máme väčšinou Košičanov a z okolia, skúste nám dať refrén. Andrej Lobaro Paripe, Ikera Dela. Poznáme, bravo. Mne sa tak, my sme sa niekde stretli a počul som veľa kapiel, ale za to nemôžem, keď sa mi niečo osobitné páči. Mne sa páčia všetky kapiel, lebo každý to robí dobre. Sú v tom dobrí, čo robia vo svojom štýle. A oni sa mi tak zapáčili, tak pasovali, že potom sme zostali aj takí kamaráti, že boli sme, my sme tuším Anglicku boli. A tam sme to tak, keď som vypočul tam ten Dini, to super. Mne to pasuje proste. Možno by sme mohli trošku aj zhodnotiť, akým smerom sa podľa vás uberá tá rómska, možno populárna hudobná scéna? Takto. Rómska hudba prevažuje pavlovský štýl. Pavlovský štýl prevažuje. Majú krásne skladby, hej. Ale proste, ja to obdivujem za to, že tí ľudia majú radi tie smutné pesničky, tie plačúce pesničky, hej. A tá, pre mňa to... Spievam tie pesničky dokonca, hej? Že mám ich rád, že proste ich spievam, ale prevažuje ten pavlovský štýl. Všetci si to pýtajú. Tam není, ja poviem to, vždy som to, tam není hudba poriadku, hej? Nie, akože hudba, mohli by to inak, oni za to nemôžu. Nie sú študovaní, nemajú z toho čerpať. Ale tie hlasy, keď si ja vypočujem ich hlasy a spievajú naraz, mi doplaču. Že niekedy to tak vedia na mňa nahrať, že mi je koniec. Že proste mraz ma prehavia. Lebo spievajú, spievajú to, čo zažívajú. A toto veľa umelcov ich kritizuje, lebo nevedia to pochopiť. Ja to viem pochopiť. Zo sociálneho hľadiska, že proste ich kritizujú, že vy ich... Nie, proste. To je proste ich kultúra a to je niečo také, čo sa nedá ani naučiť. To človek má v sebe, jak ja píšem pesničky, hej, viem, dávam do seba kus zo mňa. Každé pesničky je kus mňa. Tomáš, ak by ste mohli na záver možno povedať niečo našim divákom a tí, ktorí sledujú, možno mladým ľuďom, mladým Rómom, pretože toto je program pre, ano, prioritne pre Rómov. Čo by ste povedali? Aby sa nenechali terorizovať, tak to nazviem, a ovplyvňovať s druhými ľuďmi, aby si vždy išli za svojím cieľom, aj keď to je ťažké, aj keď vždy človek padá, povie si, že už nie, musí ísť stále za svojím sňom. A nech robia to, čo cítia v srdci. To je pocit na nezaplatenie, keď človek robí to, čo cítia, není proti jeho vôle. A verím tomu, že budú šťastní. Či chudobe, či bohatstve. Proste není to všetko o peniaze. Lebo to je najväčší problém, hej, povedzme, z celého sveta, peniaze. Netreba si zakladať na peniazoch. Či v chudobe, či v bohatstve. A nech si idú za svojimi snom. Láčia mala paťaská ikady diskusia, ale Tomášoha Botloha sa s interesantnou prekaltu mende, te šundia nevypená, te varie so zo pale ste mek nadžane nás. Palikera stumenge vašo dikipen, dikás pes pale, solar. A čende vleha. Tomáš, palikeras. Tam je baktále, Romale. Ale všetci, se, je, aha, je, aha, je, aha, krásne ženy, ty si tá, o ktorej celý život si mám cítiť ťa. S
svoju lásku pre tebou nespívam. Chcem ťa mať, poskávať, snívať o tom, že raz budeš moja. Lebo ja hneď tam, kde si dá, o ktorej celý život si mal, cítim ťa. Svoju lásku pre tebou nespívam. Chcem ťa mať, poskávať, snívať o tom, že raz budeš moja. Salva so de feo, la memoria, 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 la Chiba, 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 chiba